Kúpele Lúčky patria medzi najstaršie kúpele na Slovensku. V nich sa letná sezóna ukončila a otvorená je už zimná kúpeľná sezóna. Otvárame zimnú kúpeľnú sezónu. Je to asi netypické, ale keďže sa nachádzame v centre lyžiarskych vlekov a zimných športov, tak sme sa rozhodli, že aj my otvoríme zimnú sezónu, aby to nebola len jasná pod chopkom. Pretože aj u nás sú ubytovaní klienti, ktorí sa chcú lyžovať. Cez deň lyžujú a keď sa vrátia z vlekov a povečerajú, tak ešte do 22.00 dostávajú naše kúpeľné procedúry, kúpajú sa v akvaparku, tancujú, radujú sa zo života. Pozri na tú dolinu, skáďuj Pre záujemcov bol pripravený aj kultúrny program ako autogramiáda Jerguša Baču, vystúpenie folklórneho súboru Lúčan či spevácke vystúpenie Kristýny Debnárovej. Začala zima. Ja viem, že každý z vás to trochu inak vníma. Pozrite sa, aj slniečko už menej svieti a hreje z toho neba a preto letnú sezónu zatvoriť nám treba. Tak. Nemajte myšlienky čudné, smutné, veď sú tu zimné radovánky o chvíľočku pri nás. No, to som sa ja natrepal, dúfam som vás trošku aj zabavil a teraz mi dovolte, aby som slávnostne kúpeľo hlučky zimnú sezónu otvoril.